Byť spolu v dobrom aj v zlom. Tento spoločný prísľub manželov si pripomenuli v oravskej obci Zákamenné. V rámci Národného týždňa manželstva tu pripravili stretnutie spojené so svätou omšou. Počas bohoslužby sa prítomným prihovoril správca farnosti Cyril Hamrák. V homílii zdôraznil potrebu budovania vzťahov a utužovania manželskej lásky v rodine. Neskôr bola adorácia, na ktorej sa modlili desiatky manželov. Táto obec sa môže popíšiť najväčším prirastkom na Slovensku, takže rodiny a manželstva sú tu zastúpené v hojnej miere. Myslím si, že z rodín a z manželstiev povstáva spoločnosť a z týchto rodín žije aj cirkev, takže je to prioritou našej cirkvi podporovať rodiny a manželstva a starať sa o nich. Program pokračoval prednáškou v miestnom kultúrnom dome. Účastníci si pozreli aj film. Vidím, že veľa manželstiev bojuje s tými istými problémami ako my. Či už je to kríza v manželstve, je nejaký ten problém vyjadriť tú lásku a hlavne aj tú úctu. Že častokrát sa to manželstvo vie aj pokaziť, ale že sa vždycky dá aj opraviť. Takže to je pre mňa takým povzbudením, že nie sme sami. Nie to len o tých pekných veciach, ale určite prichádzajú aj tie ťažkosti. Samozrejme, spoločná modlitba manželia, nesmú zabúdať na spoločnú modlitbu, aby ich videli deti, že sa spolu modlia, ale s Bohom sa to dá dotiahnuť do úspešného konca. Myslím si, že v dneskajšej dobe by nemali zabúdať jednoducho byť tak citliví asi na potreby jeden druhého, vnímať sa, počúvať sa, viesť také spoločné rozhovory, kde nebudú jednoducho aj nielen deti, ale takí sami dvaja. Posolstvo, ktoré by som chcela odovzdať aj ostatným manželom, aby sa nebáli pozvať Pána, aby bol vlastne, aby ich sprevádzal na ceste ich života. Vo farnosti pripravujú pre manželov pravidelné sväté omše a katechézy.